Mesto Prešov, odbor dopravy a životného prostredia upozorňuje, že v zmysle zákona o pozemných komunikáciách, skládky materiálov alebo reklamné stavby, ako aj iné zariadenia, ktoré neslúžia na správu pozemných komunikácií ani na riadenie cestnej premávky a prevádzku dopravy, je zakázané umiestňovať na križovatke tak, aby bránili vodičovi v rozhľadovom polivodiča na križovatke.